Hlava ťa bolieva často? Nemávam migrény. Dobre, neodpadávaš, aj keď ťa hlava nebolieva? Nepociťuješ závrate? Nenaťahuje ťa na zvracanie? Nenaťahuje ju. Ak má rakovinu, povedzte mi to rovno. Bolí ťa niekde niečo? Kedykoľvek? Pri močení, pri stolici, pri prudkých pohyboch? Nič ju nebolí. Pani Horská, prosím vás, môžete počkať vonku? Prosím, a toto ako mi môžete povedať? Asi by vám najradšej povedal, držte hubu a nechajte to decko hovoriť, ale nemá to v povahe, tak prosím, chodte von. Prosím. To nemuselo byť, ale ďakujem. Takže bolí ťa niečo? Dievčatko moje zlaté. Máš pravidelný príjem potravy? Áno. Určite. Ľudská, zoberieme slečne horskej krv, urobíme jej základnú biochémiu, rozbor krvi, B12, železo a cholinesterázu. Dobre.